Dobrý deň, som Andrea, vítajte v Tiny Soul When Life Begins. Pokoj, bezpečie, láskavé vedenie na ceste s vašim bábätkom. Dnes by som chcela trošku urobiť porovnanie, keďže ako novorodenská poradkyňa pracujem v UK a chcela by som urobiť trošku porovnanie, aký je rozdiel medzi Slovenskom a túto v UK. Keďže u nás na Slovensku, ako sme zvyknutí, staré mami pomáhajú, každý dá nejakú radu. Tu v UK si ľudia radšej najmú mňa, keďže väčšina mám pracuje skoro až do pôrodu, takže oni si najmú niekoho ako som ja. Ja prídem do domácnosti a pomôžem tej mame, či už sa týka rady pri dojčení, ak sú nejaké komplikácie, spozorovať, či náhodou mama nezačína trpieť popôrodnou depresiou. Aj takéto prípady som mala. Usmerniť, naučiť bábätko na fľašu, ak treba. Nastaviť nejaký ten režim pre bábätko, čo je dosť dôležité. Skrátke, pomáham im sa zabehnúť naspäť do života so zmenami, ktoré vlastne bábätko prinesie. Dúfam, že to vám bolo trošku nápomocné a trošku vám dalo predstavu, čo ja asi robím. Odo mňa z Tiny Soul When Life Begins, pamätajte si, každý nádych je krokom vopred. Ďakujem.